Vítajte na Rewinde, mieste, ktoré spája filmových, herných a technologických nadšencov. A dnes sme vo Viedni a nie je to vôbec náhodou, pretože od kolegov som dostal jednu celkom zaujímavú výzvu. Zakázali mi totiž hovoriť po anglicky aj po nemecky a dali mi úlohu, aby som sa dostal do Five Guys, do tej legendárnej reštaurácie, ktorá niekde vo Viedni je, lenže ani netuším kde. Ale však ono to nemôže byť také ťažké, veď mám telefón a tam si všetko Ja ho mám vybitý. Pardon. Metro. Ďakujem. Pardon. Listok. Metro. Yeah. A ticket. Yes. Ďakujem. Toto je hrozný trapas. Ja tu vyzerám jak úplný tupec. Ja proste takto nemôžem tu byť. Čo to je? Vasco Translator V4. Ne. Počkaj. Dobre, konečne môžeme začať natáčať a nebudem vyzerať ako blbec. Nun können wir endlich mit den Dreharbeiten beginnen, ohne dass ich wie ein Idiot dastehe. Poďme na to. Vasco Translator V4 je prelomový prekladač, ktorý by nemal chýbať u žiadneho cestovateľa. Má svoje vlastné internetové pripojenie, o ktoré sa vy nejako nemusíte starať. Ďalej pozná viac ako 70 jazykov a čo je najdôležitejšie, jeho presnosť je na úrovni 96%. Tak s týmto mojim novým pomocníkom to bude teraz oveľa jednoduchšie. A čo je napríklad zaujímavé, tak výdrž baterky tu píšu, že až 5 dní. Takže dneska sa môžeme ísť povoziť, kam len chceme po Viedni. No, dobré. Teraz sa tvárim, že netuším, čo znamená štart ani tiket, ale vidím tu režim, že fotoprekladač. Mám to nastavené do slovenčiny, tak som zvedavý, či si to teraz automaticky rozozná text. Počkajte, dáme. Tak toto je super, že vy si tam viete vybieliť to pozadie a mať tu iba text. Dobre, vstupenky štart. Dáme, že vstupenky štart. Dobre, takže ja chcem teraz, že jedna cesta znížená. Pardon. Ktorým smerom je Stefanplatz? Stefanplatz. O takový. Welche Sprache sprechen Sie? Aký jazyk ovládate? Ungarisch? Slovenský. Slovenský. Čo je inak super vec na tomto, tak inak, že to má celkom hlasné tie repráky, takže aj v takomto hlučnom prostredí to počujeme. Tiež je fajn, že vy tu máte aj históriu toho, čo sa pýtate, čiže vy keď sa hanbíte ich oslovať a čaká na to, kým poviete niečo vo svojej reči, tak najprv si to tu môžete povedať a potom iba už púšťať tú preloženú verziu, čo sa nám bude ešte dosť hodiť. Takže teraz poďme na Števkovo námestie. Inak akože ja som si vždy prekladače predstavoval ako také nejaké krabičky staré, ale toto vyzerá fakt ako nejaký smartfón. A v tej červenej to vyzerá dosť cool. Ak by sa vám však červená nepáčila, predáva sa ešte v čiernej, šedej, bielej a modrej. Sme minimálne pod Stefanplatzom, ešte sa ideme dostať hore. To zvládame bez pomoci ľudí, ale potom musíme nájsť tú reštauráciu a to bude teda dosť komplikované. Dobre, my sme už v samotnom srdci Viedne, tak ja si idem predpripraviť teda frázičku, ktorú budem potrebovať. Neviete mi poradiť, prosím, že ktorým smerom je reštaurácia Five Guys? Können Sie mir bitte sagen, in welcher Richtung das Restaurant Fünf Jungs ist? Fünf Jungs. To môže byť trošku problém, ale to dáme. Pardon. Können Sie mir bitte sagen, in welcher Richtung das Restaurant Fünf Jungs ist? I'm not from here. I can... I'm also tourist. Sorry. Pardon. Können Sie mir bitte sagen, in welcher Richtung das Restaurant Fünf Jungs ist? Können Sie mir bitte sagen... Pardon, können Sie mir sagen, wo ich ein Restaurant finden kann? Englisch? Was für Essen wollen Sie denn gerne essen? Aké jedlo by ste chceli jesť? Hamburger Five Guys. Hamburger Fünf Jungs. Sehen Sie dieses Gebäude mit dem grünen Dach? Da rechts geht eine Straße, die heißt Graben und ungefähr 2 Minuten da nach rechts, auf der rechten Seite ist das Restaurant. Sem si táto budova so zelenou strechou je ulica na pravej strane s názvom Graben a asi o 2 minúty neskôr je na pravej strane reštaurácia.
Ďakujem. Welcome. Tak táto pani bola úplne super, vidieť, že je to nejaká sprievodkyňa, ešte som jej odporúčil túto úžasnú vecičku. A dala nám teda už smer, že kade máme ísť a podľa tohto by sme to už hádam mali nájsť, takže ešte si musíme objednať. A to bude asi väčší problém, pretože pochybujem, že nejaký brigádnik bude rovnako milý ako táto pani. Čo inak zaujímavé, tak Vasco Translator V4 vás dokáže nielen zachrániť v takýchto situáciách, ale dokonca má aj špeciálny režim, v ktorom sa môžete jednotlivé jazyky učiť. Dobre, keďže si chcem urobiť čo najmenší trapas, tak si to idem rovno teraz preložiť, že čo tu vlastne majú a vybrať si čo chcem, nahovoriť si to sem a iba im to pustím a budem dúfať, že budú rozumieť a iba povedia, že ďakujem a povedia mi, že koľko to bude stáť. Dobrý deň, poprosím vás jeden cheeseburger a malé hranolky. For the cheeseburger, you can select as many toppings as you want. These are all free of charge. Prosím, hovorte do prekladaču. You can select as many toppings as you want. They're all free of charge. Všetky sú zadarmo. Poprosím vás rajčinu, kečup, majonézu, grillované cibulky. Kamoši, po tomto videu sa dlho neukážem vo Viedni, ale mám tu svoju objednávku, dokonca pochopili, čo chcem. Čiže iba musím povedať, že ak vy chcete Vasco Translator V4, tak v týždni od 23. do 27. novembra tak budú mať Black Week, čo znamená, že budete mať zľavu 20%, ale ešte ďalších 5% vám dáme na kódik Rewind5, ktorý nájdete aj v popise tohto videa. A vtedy máte zľavu kombinovanú až 25% na tento prekladačík. A musím povedať, že vďaka nemu sme si dokázali bez kúska angličtiny alebo nemčiny objednať takéto jedlo. Tak dobrú chuť. A vidíme sa pri ďalšom videu.